Mnohé obce na Slovensku sa snažia rozvíjať, aby skvalitňovali nielen svoje služby, ale aj bývanie svojich občanov. Jednou z týchto obcí je aj Kamenná Poruba. Tá za posledné mesiace vybudovala malý amfiteáter, kde by sa mali konať nielen kultúrne podujatia, ale napríklad aj omše. Pričom celý projekt vznikol na základe výzvy, ktorú uverejnila žilinská župa. Vlastne vtedy sme sa chytili tejto možnosti a chceli sme vybudovať túto plochu, trošku ju skultúrniť, lebo predtým tu bola nejaká iba zvýšená betónová plocha, tam, kde teraz vidíte pódium. Bolo tu nejaká taká stará chatka, taký na lešenárskych trúbkach prístrešok a nejaký železný zhrdzavený sklad a plus nejaký rozpadávajúci sa plot, takže chytili sme sa toho a chceli sme spraviť niečo, čo poteší oči a myslím si, že aj ducha, keď človek vidí niečo pekné a takisto to je. Človeka to podľa mňa kultivuje trošku, keď vidí niečo, čo je dokončené, hotové a pekné. Celková suma, ktorú musela obec na dostavbu amfiteátra vrátane terénnych úprav vynaložiť, bola približne 60 000 eur. Pričom samospráva ušetrila nemalé finančné prostriedky, keďže stavbu realizovala cez svoje technické služby, ktoré spravuje. Veľmi nám v tom pomáha založený obecný podnik, so štatútom registrovaný sociálny podnik, ktorých výsledky práce vidieť aj tu, v podstate okrem tých hlavných konštrukcií, čiže stavba tej statickej celej konštrukcie, nosnej nejakej plechárny, tak ostatné bolo realizované porúbskými službami kompletne, takže ako je to obrovský prínos pre obec, pretože dostávame na nich dosť značné finančné prostriedky na tých, čo sú znevýhodnení zdravotne alebo inak, takže snažíme sa a hľadáme zdroje, kde sa dá. V priebehu roka by malo vedľa futbalového ihriska vyrásť aj multifunkčné detské ihrisko. No vedenie obce Kamenná Poruba má aj ďalšie smelé plány a niektoré z nich už aj realizuje. Tu za nami by malo vzniknúť detské ihrisko. Uvidíme teda, snáď ešte tento rok by to malo nejaký výraz možno s nejakými 8-10 prvkami. Ako vidíte, tento rok sme dokončili oplotenie z dvoch strán. Malo by sa to oplotiť ešte z tretej strany, aby ten areál bol celý uzatvorený. A v budúcnosti plánujeme k futbalovým šatňam pristaviť hasičskú zbrojnicu a upraviť celé podkrovie futbalových šatní, aby sa to čas dala využívať na zázemie pre hasičov a tá zvyšná časť ešte zvážime účel využitia, či to bude ubytovanie alebo nejaké klubové aktivity rôznych združení občianskych. To je ešte vecou diskusie. V Dome smútku pri starom cintoríne v Žiline pribudol nový elektrický orgán. Ten zakúpilo mesto Žilina v spolupráci so spoločnosťou Žilbit, ktorá objekt spravuje. Som rád, že sa nám v minulých dňoch podarilo vlastne zabezpečiť výmenu orgánu za oveľa kvalitnejší nástroj, ktorý tu predtým bol. Predchádzalo tomu sťažnosti pohrebných služieb, že je veľmi nekvalitný ten nástroj. Ten nástroj dokonca bol prepojený zvukovo s mikrofónom, ktorý bol dolu, takže dochádzalo k veľmi pazvukom rôznym, takže teraz je ten orgán, ktorý je tu, je napojený na samostatný reproduktor, ktorý je tu nás vlastne hore umiestnený, takže na tej predvádzačke mali sme tu profesionálnych hudobníkov zo Žilinského konzervatória, boli ukážky rôznych skladieb, takže tá kvalita je veľmi dobrá. Elektrický orgán nie je úplne nový. Za výhodnú cenu bol odkúpený od zosnulého hudobníka z Ružomberka. Ten orgán nie je úplne nový nástroj, je to po hudobníkovi, ktorý umrel v Ružomberku, takže jeho manželka ho bola ochotná predať za výhodnejšiu cenu a je rada, že to bude slúžiť obyvateľom mesta. Myšlienka vymeniť dosluhujúci orgán vznikla už v roku 2018, kedy tento zámer podporilo viacero ľudí. Ja chcem aj poďakovať pánu Kubekovi, takému jednému z organistov, ktorí tu hrávajú, ktorý vlastne dohliadol technicky na to, aby ten orgán bol kvalitný a aj pomohol so zapojením, takže samozrejme pánu konateľovi Žilbitu chcem poďakovať aj mesto, že sa k tomu pristúpilo pozitívne. Mesto Žilina dlhodobo podniká všetky kroky, aby vyčistila verejný priestor od nežiaduceho reklamného smogu. V minulosti boli odstránené reklamné stavby na hlavných ťahoch na Martin či Kysuce a samospráve sa to darí aj v mestskej pamiatkovej rezervácii. Tou problematikou odstraňovania reklamných zariadení sme sa začali zaoberať už v roku 2019, kedy sme vyzvali majiteľov zariadení v mestskej pamiatkovej rezervácii, aby si nelegálne umiestnené reklamné zariadenia odstránili. Keď toto nerešpektovali, tak k tomu pristúpilo mesto. Niektorí samozrejme tú výzvu posúchli, iní tie zariadenie neodstránili ani pod hrozbou sankcie.
Okrem toho, teda toho poriadku v mestskej pamiatkovej rezervácii sme koncom minulého roka odstraňovali 9 veľkoplošných reklamných stavieb billboardov s pozemkou mesta. Aj napriek snahe mesta odstrániť čo najviac nelegálnych reklamných pútačov, končia niektoré spory na súde. Príkladom je zmluva, ktorá sa 1. marca 2017 skončila po 15 rokoch. Následne na konci marca mesto podalo žalobu v tejto veci, pretože reklamné zariadenia neboli z mestských pozemkov odstránené. A až v tomto roku, v máji, rozhodol okresný súd v Žiline, že spoločnosť má na vlastné náklady odstrániť 25 reklamných zariadení stavieb a zároveň má odstrániť 25 kusov City Light vitrín z pozemkov mesta. Žilinská samospráva sa snaží čo najviac komunikovať s podnikateľmi a reklamnými agentúrami v snahe zjednotiť vizuálnu stránku reklamných pútačov. Na to by mal slúžiť tzv. Manuál reklamy. Mesto opäť predstavilo manuál reklamy mestskej pamiatkovej rezervácii, ktorý je akýsi taký manuál pre reklamné agentúry, ale aj pre vlastníkov nehnuteľnosti v tejto oblasti. Odporúča im rôzne typy reklám a vytvára akýsi poriadok, čo sa reklám týka v mestskej pamiatkovej rezervácii. Okrem toho, mesto má naďalej záujem riešiť predajné stánky na Hlinkovom námestí, ktoré vlastne v tejto chvíli podnikajú bez platnej nájomnej zmluvy. Bežia v tejto veci ďalšie súdne spory, ktoré vedie mesto s vlastníkom týchto stánkov. V Žiline je viacero mostných objektov, ktoré sú v havarijnom stave a potrebujú urýchlenú rekonštrukciu. Radnica robí ich priebežnú pasportizáciu a zároveň vyhodnocuje ich technický stav. Čo sa týka mostných objektov v Žiline, niekoľko čísel. Mesto Žilina má dnes evidovaných 88 mostných objektov. Časť z nich nie je vôbec v dobrom stave. Ešte v roku 2018 pri mojom nástupe neexistoval žiadny centrálny pasport ani diagnostika týchto objektov. Dneska časť z nich je spasportizovaná aj zdiagnostikovaná a práve tak diagnostika nám ukázala, že niektoré z tých objektov naozaj sú vo veľmi stave a práve samospráva sa rozhodla teda vedenie mesta práve tie najfrekventovanejšie dať do poriadku. Vedenie mesta sa vpustilo v uplynulých týždňoch do niekoľkých rekonštrukcií mostných objektov, a to na ulici Matice Slovenskej, na ulici Svätého Cyrila a Metoda, na Centrálnej ulici, kde je lávka pre peších, no ale tou najzásadnejšou rekonštrukciou prejde v blízkej budúcnosti most na Obchodnej ulici. Čo z tých štyroch identifikovaných najdôležitejších mostných objektov, na jednom už dnes prebieha rekonštrukcia za 92 tisíc eur a to je na ulici Matice Slovenskej. A práve veľmi vážny havarijný stav na lávke pre peších na Obchodnej ulici nás nutí, aby sme túto lávku nezodstránili a v budúcom roku pristúpili k zásadnej rekonštrukcii. Hodnota tej rekonštrukcie bude viac ako 350 tisíc. Všetky tieto rekonštrukcie budú hradené z rozpočtu mesta. Tretie kolo slovenského pohára v hokeji proti sebe postavilo finalistov minuloročného finále prvej slovenskej hokejovej ligy. Žilinčania viedli stretnutí už 2-0 po góloch Safaraleva a Mikulu. Hostia po dvoch góloch Ščurka a jednom presnom zásahu Černého skóre otočili a vyhrali. V tomto zápasu sme mali lepší, tam samozrejme tie dve preslovky, ktoré sme využili, tak nám vliali taký entuziasmus do Žil. Takže tá prvá tretina, z toho by som povedal, že to bolo v poriadku. Tam v druhej tretine sme si ten zápas prehrali v hlavách a aj v nohách a v rukách, pretože také nezmyselné fauly, aké sme urobili, to sa by sa nám nemalo stávať a na to sme doplatili, super skúsenie to využil, takže išiel párkrát do prečíslenia s tak kvalitným superom, je to vražedné a tak to aj dopadlo. Potom v tretej tretine sme sa snažili trošku ešte s tým výsledkom niečo urobiť a myslím, že sme hrali celkom dobre a mali sme tam ešte šance. Tie sa napokon Vlkom nepodarilo využiť. Zopakoval sa teda scenár z prehratého finále. Přesne tak, no. Ako som to klukom říkal, že vlastne to bolo podobné, jak vlastne oni v tom finále. Kdy vlastne taky tlačili sme docela dosť, tlačili a oni proste nám ujeli, dali góla. Byli, no,
produktívni. Stretnutie nedohral Jaro Markovič, ten putoval do nemocnice. Zblokoval strelu tam v tom oslabení a vyzerá, že má asi zlomený prst. Nechcem predbiehať, ale išiel na rentgen. Takže smola, no, na jednej strane zastavil puk dobrá, alebo teda zblokoval strelu, čo je výborné, ale asi na to doplatil zranením, takže čakáme na výsledok vyšetrenia. Už vo štvrtok pokračuje pohárová puť Vlkov. Na vlastnom ľade privítajú Zvolen. Žilinská liga tenisových amatérov sa blíži do finále základnej časti. Aktuálne sa dohrávajú už len stretnutia, ktoré sa nestihli dohrať v riadne stanovených termínoch. Na tie je priestor od 13. septembra a od nasledujúceho 14. septembra začína finálový turnaj. Zatiaľ som spokojný s počtom odohratých zápasov. Je ich, myslím, že doteraz 307 z 450, čo sa mali odohrať v ligovej časti. Samozrejme, je takmer nemožné, aby sa odohrali všetky zápasy, pretože prichádzajú nejaké zranenia, alebo dovolenky, alebo pracovné cesty a tak ďalej. Takže niektorí hráči odstúpili a ich zápasy boli anulované. Ale inak som ako spokojný a tak som to aj nejako očakával, že takýto počet bude odohratých zápasov. Ale ešte prebieha samozrejme 2 týždne lígová časť, takže ešte sa nejaké zápasy stihnú odohrať. Aktuálne teda hráči svoje zápasy dohrávajú. V dohrávke Superligy, čo je tenisovo najkvalitnejšia súťaž, keďže v nej súperia bývali trénovaní tenisti, sa stretli Veronika Pucková a Matej Federič. Obaja neváhali a využili možnosť zabaviť sa opäť pri hraní tenisu, aj keď už len na amatérskej úrovni. Celkovo tento projekt, čo Majo vymyslel, je podľa mňa veľmi užitočný, čo sa týka tenisu nielen pre amatérov, ale aj nás, čo sme hrávali kvázi profesionálnejšie tenis. A vlastne Majo minulé napísal, že by som nemala to záujem tým, že som tu v Žiline. A ja som súhlasila aj s tým, že naozaj tých ľudí tu poznám a je naozaj sranda zahrať si proti ním aj takto vo voľnom čase. Myslím si, že to má veľmi dobrú úroveň a všetci hráči vlastne aj v tej mojej kategórii sú viac menej vyrovnaní. A takže ma to baví, že každý jeden hráč je kvázi jedinečný, niektorých som poznal, niektorých nie, ale tá úroveň má svoju ligu. Superliga teda prináša aj zaujímavý a netradičný koncept. Môžeme v ňom vidieť súboje zástupkyň krajšieho pohlavia proti ich mužským kolegom. Je to zaujímavý koncept taktiež, ale vlastne paradoxne všetky dievčatá z mojej kategórie som poznal už predtým, nakoľko som s nimi trénoval ešte počas stredoškolských čias, takže o nich som viac menej vedel a vlastne je tam ešte ten koncept toho, že dievča má v každom sete návrh jeden game, čiže 1-0 vždy vyhráva a je to také zaujímavé spestretne celého tohoto turnaja. Ale tým, že takéto turnaje nie sú na profesionálnej úrovni, si myslím, že to je veľmi, veľmi zábavné a naozaj hrať proti mužom je pre ženy celkom výzva. Samotný zápas sa skončil triumfom Federiča v pomere 6-2-7-6. Federič je zatiaľ lídrom ligy, keď vo 8 dueloch premožiteľa nenašiel. Puckovej zatiaľ patrí po 5 odohratých dueloch 8. pozícia. Čakujeme ešte 3-4 zápasy, takže budem sa snažiť vyhrať a práve sú to zápasy, ktoré budem hrať proti mužom, takže možno prekvapím. Cieľ mám najvyššie, nakoľko teraz im hrať finálový zápas základnej skupiny a zatiaľ som všetky zápasy vyhral. Tak dúfam, že v tom vydržím aj tento posledný zápas a uvidíme, že čo bude v pavúku.